Holandiana, ktorý sa usadil na Orave. Keď ste sem prišli, tak v žiadnom prípade sa tu nedalo bývať. Aj? Museli ste všetky tieto veci najprv zariadiť. Bolo si tu prespať, ale nič iné. Aj tradičná výroba fujár. Môj otec ako 16-ročný spolu so svojím otcom urobil svoju prvú fujaru a robil až kým žil. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.